Rozdiel, prečo sa štandardný formát dosky 600x1000 aj oveľa ťažšie rezal, je pretože vlákno v tejto doske je týmto smerom, kdežto pri novom formáte 400 je týmto smerom. Takže rezali sme v smere vlákna pri novom formáte a kolmo na vlákno pri starom formáte. Obidve majú pozdĺžne vlákno, ale pri štandardnej doske je vlákno ukladané horizontálne. Kdežto pri novej doske je vlákno ukladané vertikálne. V tomto prípade vidíme vlákno zhruba nejak takto, kdežto v tomto prípade to vlákno vidíme týmto smerom. Výhoda nového formátu 400x1200 je jednoduchšie, rýchlejšie rezanie. Strana 400 sa najčastejšie reže a formát 600x1000 aj usporiadania vlákna robí to, že doska sa horšie reže. Dosahujeme oveľa vyššie šmiky pri novom formáte dosiek, čo znamená, že fasáda je oveľa bezpečnejšia. Pokiaľ chcete viac informácií, nájdete ich na stránke www.nav.com.